Ahojte, prajem vám naozaj krásny a upršaný deň. Idem zas Krpcovi pripraviť papať a tak ma napadlo, že by som vám povedala pár slov, čo sa týka mojich videí. Napríklad ohľadom toho, kde hovorím, že každá žena by podľa mňa mala vedieť variť. Pretože áno, naozaj si to myslím, ale samozrejme si myslím aj to, že by to mal vedieť každý dospelý človek. Hej? Či už variť, prať, upratovať, žehliť, no dobre, však to bez toho prežiješ, povedzme, takže to nie je až také podstatné, ale ja si myslím, že naučiť sa to vie každý. No, ja viem, že pre niektorých chlapov to je úplne bežná vec, že varia, že si upracujú a tak, čo je samozrejme úžasné, hej, ale bohužiaľ, ale viem, že pre väčšinu chlapov to tak úplne nie je, hej. V tom zmysle myslím to v tom, že buď žijú doma s maminou, alebo jednoducho naozaj majú tú partnerku a robí to doma len tá partnerka. Takže preto si myslím, že niekedy aj to, čo poviem, že mal by to vedieť každý dospelý človek, tak to niekoho aj nahnevá. A samozrejme sa začne obraňovať tým, že dobre, tak toto keď má vedieť každý dospelý človek, tak potom žena musí vedieť opraviť zástrčku a vymeniť koleso na aute a bla bla bla. Hej? Ľudia, ale to nie sú veci také, čo by mal fakt vedieť každý, podľa mňa. Ale čo sa týka naozaj toho upratovania, varenia a prania, si myslím, že to zvládne každý. A ďalšia vec, ja to vnímam tým spôsobom, že keď niekto povie, že ja to neviem, s najväčšou pravdepodobnosťou to ani neskúšal. Hej, to je jedna vec. A druhá vec je, že to je taká tá dobrá výhovorka, keď sa vám niečo nechce. Hej. To o ničom inom podľa mňa nie je. Lebo neviem, je mi to také neuveriteľné, keď by niekto fakt, že povedal, že ja neviem variť. Hej. Alebo ja neviem upratať. Čo? To je docela dosť veľká blbosť, si myslím. Čiže každý z vás vie niečo uvariť, každý z vás vie aj upratať, aj oprať, stlačiť tie čudlíky na tej práčke, aby jednoducho oprala. A áno, viem, že veľa ľudí sa sťažuje na to, keď niekto povie, že žena cez deň varila a prala a hneď sa povie, ale veď perie práčka, ty neperieš. Áno, súhlasím, že ten celkový proces ako keby urobí tá práčka, lenže niekto musí to pradlo rozdeliť, niekto ho tam musí dať, čož nie je až také náročné, samozrejme. Ale napríklad to, keď tá pračka dopere, niekto ho musí vyvešať alebo ho dať do sušičky, potom keď sa vysuší, tak tiež poskladať, upratať a podobné veci, hej. Čo nehovorím, že je fyzicky náročné, hej. Určite nie, ale zaberie to určitý čas. Čiže, no, ale to najpodstatnejšie, čo som týmto vlastne chcela povedať, je to, že podľa mňa je blbosť povedať, že takto by to malo byť. A toto má robiť chlap, a toto má robiť žena a podobné veci. Pretože v tom vzťahu je muž a žena. Hej? Sú v tom vzťahu dvaja. A je to len a len na nich dvoch, ako sa dohodnú. Hej? Pretože oni sa dohodnú tak, aby im to fungovalo, aby im to vyhovovalo. Takže naozaj si myslím, že je úplne zbytočné hovoriť veci typu, že takto a takto by to malo byť a takto nie. Takže úplne zbytočne si myslím, že sa týmto rozčulujete, keď to takýmto spôsobom riešite. A pokiaľ ste si všimli toto,
A pokiaľ ste si všimli toto, hej, nie, muž ma doma neotlka, ale ono to tak, viete, dopadne, keď sa idete gulovať, alebo respektíve teda gulujete 60-kilové teliatko, ktorý sa veľmi teší z toho snehu a keď mu robíte tú guličku a ste zohnutí pri tom a potom mu chcete hodiť, tak jednoducho je nedočkavý a skočí na vás, hej, a skočí vám s prepáčením do ksichtu, tak potom to takto dopadne. Takže aby ste si nemysleli, že som týraná alebo niečo podobné, to vôbec. Teda som, ale od svojho psa, nie od svojho muža. Takže to som len chcela povedať, lebo by ste sa ma to určite pýtali. A ešte rozmýšľam, ešte tam bola, čo bolo. Čo som vám chcela povedať? Alebo k čomu som sa chcela vyjadriť? No, ja sama som to začala robiť. Ja sama som mu aj začala hovoriť, že však nemusí toľko chodiť, že ja budem chodiť viac do práce, čo sa týka toho, čo som robila predtým. Že nemusí toto, že ja to zvládnem sama, že budem ja sama chodiť do obchodu a ťahať tie tašky. Proste také tieto veci, hej, že úprimne tieto blbosti, že žena to proste všetko zvládne sama. Áno, zvládne, ale za akú cenu? No a presne na margo toho, že som si vlastne na to aj spomenula, som natočila to video. Pretože možno, že niektoré ženy si to neuvedomia, alebo si to uvedomia naozaj po niekoľkých rokoch, kedy už, nechcem povedať, že neskoro, to nie, ale nevedia, čo s tým majú robiť, hej? A samozrejme v takýchto prípadoch, že čím skôr, tým lepšie, keď si to uvedomia. A týmto samozrejme nechcem povedať, aby ste teraz zostali ručičky do boku, že ja nič nezvládnem, ja som krehká žienka, to nie, to nemusíte, ale naozaj neberte tým chlapom tú energiu, lebo ja vám poviem na rovinu, keby som sa ja teraz bila doprost, že ja to zvládnem, pritom poviem vám na rovinu, je mi nie moc dobre, hej, a najradšej by som si lahla a spala. Ale keby sa bijem doprost, tak by som všetko tu musela robiť a jedno z druhým a s prepáčením padať na hubu. A úprimne vám poviem, nevidím v tom absolútne žiadny zmysel. Hej? Pretože jednak mám toho partnera na to, aby sme si proste pomáhali. Aby sme sa doplňali. Aby keď jeden nevládze alebo má toho veľa, aby ho kvázi ako keby zastúpil ten druhý. Hej? Že proste fungujeme spolu. A presne o tom ten vzťah je. Hej? Že proste to robíte spolu. Spoločne sa staráte, či už aj o finančný tok, alebo proste chod domácnosti, o detičky, o záhradu. Spolu. Hej? Ja v tom vidím zmysel. Že spoločne si môžete aj stanoviť voľaký cieľ, čo chcete zmeniť, čo chcete urobiť tento rok, čo chcete prestať robiť, čo chcete začať robiť, proste čokoľvek. A ísť do toho naozaj spolu. A ja som sa tiež v podstate, dneska je útorok, čiže včera predčerom v noci rozhodla niečo prestať robiť a zatiaľ sa držím. Takže ako som si myslela, že to nezvládnem, tak tuto som si uvedomila jednu podstatnú vec. A chcela som povedať, že tuto som si uvedomila naozaj tú podstatnú vec, aj čo sa týka toho, čo vám hovorím, že je naozaj veľmi podstatné prísť na tú príčinu. Na to, kedy ste sa začali určitým spôsobom chovať, alebo kedy ste niečo začali robiť, voľaký taký ten zlozvyk, ako bolo napríklad u mňa, že som fajčila. Hej? A naozaj je veľmi podstatné prísť na to, že prečo. Lebo keď sa na tým logicky zamyslíte, tak nedáva to zmysel, aby ste začali samo od seba len tak, lebo sa nudíte, robiť niečo, čo vám ubližuje, čo vám vlastne škodí a čo vám ničí to zdravie. To je úplne nemysliteľné, že aby ste to len tak začali robiť. Hej? A naozaj preto je fakt podstatné prísť na ten začiatok, na to prečo. Že prečo ste s tým začali.
A týmto vám vlastne môžem s kľudným svedomím povedať, že už to trvá 2 dní. A čudujem sa sama, pretože som čakala také zase to slovičko proste, absťaky a podobné veci, ale naozaj mám pocit, že tým, že som si priznala to, že kvôli čomu som vlastne začala, čo vám tiež raz poviem, ale to bude trošičku debata na dlhšie, tak podľa mňa vďaka tomu to tak dobre zvládam a vďaka tomu ani nepociťujem tú potrebu. Nehovorím, že ma to nenapadne, ale napadne ma to v súvislosti s tým, že prídeme domov a chcem mať konečne chvíľku pre seba, tak si idem spraviť kávu, hej, a idem von. Ale len v súvislosti s tým, že by som to nejak extra potrebovala, nie. Len v súvislosti s tým v súvislosti som chcela to povedať s priebehom dňa. Hej, že naozaj to nie je, že vyslovene veľká chuť alebo niečo, ale je to o tom zvyku. Len o tom zvyku, o ničom inom. Takže no. A preto to verím, že nech aj vy chcete či už s týmto skončiť, alebo s hociakým iným zlozvykom skončiť, niečo zmeniť a podobné veci, alebo sa za niečo netrápiť. Jednoducho naozaj je veľmi podstatné si priznať toho, prečo ste s tým vlastne začali. Naozaj. Aj keď si myslím, že nie, že myslím, ale viem, že každý z vás to vie, prečo toto začalo robiť, niečo takéto zlé. Len si to naozaj potrebujete nahlas priznať, že áno, bolo to kvôli tomuto a už to nepotrebujete. A pokiaľ sa o to pokúsite, tak vám samozrejme budem držať.